Takže nazdar lidi, dnes vám chcem porozprávať, že vy asi o tom neviete, ale ja som farmár a chcem vám všetko ukázať, čo chovám. Prvé, čo tu máme, je malé kozliatko. Naša krášavica Beľa. A potom tu máme ešte mačičku, ktorá porodila. To je pekné. No daj, povedzte im. Dajte odber tomu Sebastianovi, lebo prídem ku vám a vás zožerem. Máme zajačiky, Robert, ešte na tieto dve, nevieme meno. A táto by mala mať mladé, ale dve im odišli. Tam sú, nie, ja neviem. No tu je jedna, si ju nevidíte. Toto tu. No, máme tu veľa zajačikov. No čo, povedzte, dajte like a odber. No čo, more. Tuto máme ďalšie zajačiky. No tuto nie, iba tuto. Čo? Nazdar lidi. Ako? Dajte like a odber. A potom ešte tam hore máme sliepky. Ale mne sa nechce tam ísť, takže čau a máme tu takýto traktorík, ktorý môjde do používať, keď ideme vyvážať hnoj, alebo keď ideme na drevo. Takýto motorík zo Škodovky. No máme tu toho veľa na farme.